Ženám, ktoré nie sú sebavedomé, by som poradila, aby si určite stanovili nejaký cieľ, teda pokiaľ sú ochotné, lebo ak nemajú pocit potreby, tak je to veľmi ťažké niekomu radiť, ale keď niekto naozaj chce zmenu, tak si musí vytýčiť aspoň nejaký cieľ a aj keď sa k nemu bude prepracovávať po krôčkoch, tak hlavne sa nevzdávať. Lebo myslím si, že keď človek si sám nepomôže, nemôže čakať na to, že to okolie nejakým spôsobom to spraví za neho. Musí to ísť od neho a ja viem, že niekedy je to ťažké a niekedy sú tie situácie obťažné a niekedy sa človek opäť cíti na dne, ale keď sa nevzdáva, tak jednoducho tí ľudia, to okolie to začne vnímať a tú pomocnú ruku tomu človeku podá. Ale keď to sám nebude chcieť, tak nikto to za neho nespraví. A ten život si musí prežiť len on sám. Nikto to za neho žiť nebude.